Europoslanec za stranu Smer, Ľuboš Blaha, sa hlási z cesty do Moskvy. Krajšiu cestu do Ruska si ani neviete predstaviť. Po Viedni na letisku mi slovenský čašník dal gratis pivko. Zjavne drží palce. Cestoval som s partiou Slovákov, futbalových fanúšikov, ktorí išli do Azerbajdžanu fandiť Slovákom. Skvelí ľudia. Ešte na letisku ma zastavil Slováčisko, že či neodnesiem jeho ruskej manželke nejaké tlačivo do Ruska. Jasné, s radosťou. A nakoniec ma zastavila Ruska, žijúca na Slovensku. Predstavila sa ako Natália, že sleduje môj telegram a veľmi drží palce. Slováci sledujú moju cestu do Moskvy a kde sa pohnem, vyjadrujú solidaritu. Je to nádherný pocit. Idem s mierovým posolstvom k národu, ktorý sa v druhej svetovej vojne neuveriteľne obetoval pre našu záchranu pred fašistami zo západu. Kedysi sme spoločne kričali na Mierovom námestí v Bratislave nikdy proti Rusku. Cítim to rovnako a vždy to tak cítiť budem. Spomínam na svojho nebohého otca, ako mi rozprával príhody z Ruska, keď tam cestoval ako novinár. Bol by dnes na mňa hrdý. Ako prvý politik vládnej koalície idem do Moskvy a idem tam ako priateľ Ruska. Je pre mňa obrovská česť, že môžem pri príležitosti 80. výročia Diplomatickej univerzity MGIMO prednášať na tejto svetoznámej škole. Píše mi mnoho Slovákov, že nech v Rusku srdečne pozdravujem. Dokonca dostávam správy aj od Čechov, nech sa ospravedlním aj za nich, za ich rusofóbnu vládu. Áno, ospravedlním sa. Za všetko to zlo, ktoré dnes pácha Západ, za všetku tú nenávisť, za všetky tie európske vojnové rezolúcie z Bruselu, za všetkých tých liberálnych vojnových štváčov. Sme Slovania a musíme byť na to hrdí. Chcem mier. Máme to vo svojej podstate. Keď vidím všetkých tých dobrých ľudí okolo seba, verím, že ho dosiahneme. Natália s Ruskami na letisku priala veľa odvahy. Robíme to pre naše rodiny, pre naše deti. Musíme mať odvahu, inak to nejde. Nech žije mier.